A zatiaľ, čo my trpíme, tak Zuza si užíva dovolenku v Tatrách za naše peniaze. Áno, za naše peniaze, čo je absolútna nehoráznosť všetkých nehoráznosti, čo už viac ani nemôže byť väčšia drzosť a ukážka ľuďom to, ako vlastne vás ťažko, ťažko má táto osoba v paži, pretože ona si užíva, dokonca už aj tomu Milošovi ukradla jednoducho ten vozík a rozhodla sa, že ona si bude topiť sadielko. Zuzanko, ale řekl jsem 5 minut, sakra. To nemůžeš takhle dlouho sedět. Já ho mám taky vyžívané a mě už je kosa, sakra. Pusť mě se mnou, nebo tě vyhodím. No Miloš, toto jsem si o tebe nemyslela. No ještě, že končíš, sakra. Ten Petr je teda Pavel, to je úplně jiný člověk. Ten aspoň vydrží stát chvíli. Ale ty, Zuzanko, ale já už mám navyše pár let, sakra. Pusť mě se mnou, dej mi ten vozík, nebo tě udržu do páře. Tohle to holí. No Miloši, tohle jsem si o tebe nemyslela. Zuza pustil sánut, kurva, však na tu odkvecne a kdo ho bude sbírat? Pedro, ty se do toho nepletuje mezi mnou a Zuzankou, sakra. Dá mi už ten vozík! No na, chod si. A je to dobré také vyhrievané dorit, normálně mi to stápa sadělko. Ja, ještě určitě ma nehaj trošku, Miloško. Zuza! Dobre, idem. Už nikdy viac prosím túto osobu nevolte. A keď som videl včera tohto, tak mi vydulo žalúdok. Mnohí sú zunavení. Mnohí sú vyčerpaní. Mnohí zažívajú obrovské traumy. Ľudia sú rôzni. Čo musíte robiť? Ľudia si sami musia uvedomiť. Súhlasím s vami. Veľmi vyfetovaný chlapec, ktorý sa nedokáže už udržať ani na nohách, jak je vystrelený. Pozrite sa na tie očička. Čo mu robia tie očička? Úplne sa mu pretáčajú, prekúvajú. Očička úplne, že strácajú sa, zbiehajú sa do šikma. Viečka padajú, v sekunde sa vystrelia. Sústavná hra s perami, s podnebím. Úplne nepričetné pohľady. Úplne mimo. Toto sú tiky veľmi ťažkého feťa svojho zbožíčka. No nekazme si deň, užívajte víkend, zajtra sa vidíme. Ahojte.